Vítam vás pri tohtoročných prvých bye-bye produktoch, takže máme tu kopec spotrebovanej kozmetiky, máme tu dekoratívku, skincare, telovku, vlasovku a ešte neviem čo iné, takže poďme na to. Je tu ozaj toho strašne veľa, takže nebudem zdržiavať a pôjdeme sa vrhnúť rovno na skincare a väčšinou to hodnotím v takom poradí, ako sa robí skincare. Čo sa týka čistiacich produktov, tak nemám tu žiadny čistiaci gel a neviem prečo, asi pretože používam 3 naraz. Takže ani jeden z nich je ešte spotrebovaný, ale tak do poli. Ale mám tu dve čistiace oleje. Prvým je Juice to Cleanse Cold Extraction and Compressed Grain Water Cleansing Oil. Naozaj veľmi dobrý čistiaci olej, odstraňuje všetok make-up, dokonca aj očný, nevadí v očiach a dokáže odstrániť aj naozaj, že veľmi silný vodeodolný make-up. Takže veľmi dobre, toto som mala takú malú vzorku. Takže keď uvidíš niekde vzorku, vyskúšajte, čo vám to sedí. Nemá to žiadnu nejakú špecifickú vôňu, akože trošku to vonia, ale nie je to vyslovene, že parfumované. A druhý skvelý produkt je taktiež od Catrice Deep Cleansing Oil s vitamínom E a tento je bez parfumácie. Super na to, že je to takéto pipetové a taktiež veľmi dobre odstraňoval make-up celé tváre a dokonca aj očný make-up. Čiže za mňa veľmi, veľmi dobré produkty na odstraňovanie make-upu. Budem pokračovať tonikami a prvé za mňa asi z tejto štvorice najlepšie tonikum je Anua Birch Moisture Boosting Pad. To obsahovalo myslím, že 60 týchto, nie 70 týchto tonikum naplnených tampónikov. Nie je to veľmi ekologické, pretože samozrejme ostane takáto veľká nádoba, vo vnútri sú tie vatové tampóniky. Ale na tom je dobre to, že toto si môžete nechať do toho naplniť niečo iné. Využiť ešte túto krabičku, pretože je také dosť praktické. Ale bolo to veľmi dobré hydratačné. Tamponiky sú taktiež veľmi dobrej kvality, nerozpadávali sa. Takže za mňa, čo týka ako samotného produktu, veľmi, veľmi dobré, čo týka hydratácie tej pleti a prípravy na ďalšiu skincare. Taktiež na tom veľmi dobre bol aj tento Madagascar Centella od Skin 1004 Trika Purifying Toner s obsahom čajovníka. Veľmi dobre, pokiaľ máte problematickejšiu pleť. Toto je takáto mist od The Lab Probiotic Sera Cream Mist. Ja som to používala ako tonikum, a môžete to používať v podstate ako sérum alebo namiesto krému. Je to takýto akoby multifunkčný produkt, ktorý si nastriekate na pleť alebo si môžete napríklad zafixovať make-up. Obsahuje to ceramidy a probiotika, čiže veľmi dobré na obnovu poškodenej kožnej bariéry. A posledné tonikum, ktoré tu mám, je značky Laneige. O ich skincare sa dosť málo hovorí, čo mi je trošku ľúto. Toto je konkrétne Radiant C Advanced Effector, ktorý obsahuje vitamín C. Naozaj, že veľmi dobré, také osviežujúce tonikum s vitamínom C, takže toto je veľmi dobré, pokiaľ chcete rozžiariť pleť, zbaviť sa pigmentových škvrn alebo škvrn po akné. Mám tu exfoliačné produkty. Prvým je The Body Shop Vitamin C Glow Revealing Liquid Peel. Toto bol produkt, ktorý si nanesli na pleť a nechali pôsobiť a potom si to zmyli. Obsahovalo to vitamín C. Za mňa celkom dobré, ale nebol to jeden z takých mojich obľúbených produktov. Ešte je do polky plný, len už je expirovaný, takže ho vyhadzujem. Bolo to dobré, ale nebol to môj obľúbenec, takže asi takto. Čo mám však veľmi rada, sú tieto tonikom napustené takéto keby tampóniky na paličke. Ja som si to nechala taká tá palička vo vnútri, ktorá je naplnená tým kyselinovým tonikom a vy si s tým prechádzate najmä po problematických častiach pleti, napríklad tu alebo okolo nosa, kde máte veľa čiernych bodiek a ono to tam exfoliuje. Budem pokračovať sérami a mám ich tu neskutočne veľa. Prvé z nich je od značky Lador. Táto značka je primárne známa vlastnými produktmi, ale majú aj skincare. Ja som si nechala aj ten obal. A je to trošku zvláštne, pretože toto sérum sa aplikuje pomocou nie pipety, ale akoby takejto injekčnej striekačky. Vy si ňou naberiete tento produkt. Je to veľmi dobre, pretože toto je také akoby uzavreté, čiže nejde tu dovnútra vzduch a až keď tu nanesiete túto akoby striekačku, tým vytiahnete produkt, naaplikujete si napríklad na tvár alebo na ruky a potom sa to nechá vstrebať.
ako celkom slušné sérum, nebolo úplne, že také najľahšie, dlhšie mu trvalo, pokiaľ sa strebalo, ale pekne hydratovalo pleť, takže za mňa veľmi dobré. Ale skôr by som to asi odporúčala pre možno suchšiu pleť. Rovnako je na tom aj toto sérum od značky Unique, Noni Light Oil Sérum. Tým, že je to olejové sérum, tak asi primárne zaujíma ľudí, ktorí majú teda suchší typ pleti. Ale aj napriek tomu, že som mala masný typ pleti, nevadilo mi to, pretože aj napriek tomu, že to bolo olejové sérum, ono sa pomerne rýchlo vstrebávalo na to, že bolo olejové. Samozrejme, trvalo trošku dlhšie ako také klasické vodičkové séra. A toto som používala minulú zimu, aj teraz som to dopoužívala, pretože v zime viac hydratujem, pretože tá pleť sa zvykne vysušovať, čiže veľmi dobré sérum, ale skôr to asi ocenia ľudia, ktorí majú suchšiu pleť. A potom tu mám sérum, ktoré budú milovať všetci, a je to Beauty of Joseon, a toto je Revive Sérum Ginseng and Snail Muesli, takže obsahuje tu ženšen a slimačí slíz, ten ja zbožňujem, ten je dobrý na všetko. Naozaj, že super ľahučké, hydratačné sérum, skvelé zloženie, a rýchlo sa vstrebáva, proste je to topka. Čiže tieto Beauty of Joseon séra, akože pokiaľ ste neskúšali, majú ich viac, tak určite vyskúšajte. Za mňa topka. A potom tu mám jednu značku, z ktorej som vyskúšala viac sér, asi toľko. A je to The Potions. Oni fungujú štýlom The Ordinary, čiže každá ako keby táto ampulka má inú účinnú látku. Napríklad toto je kyselina hyaluronová, toto obsahuje probiotika, toto je desiatka, Mugwort, potom je tu The Ordinary, toto nič, potom tu mám zase Q10 a Galactomyces. Čiže v každom tomto je iná účinná látka a vy môžete to používať buď samostatne, alebo môžete kombinovať, čiže môžete napríklad zmiešať 3 séra naraz, alebo môžete tieto séra vlastne prikvapkať do vášho krému, čiže je to keby takéto multifunkčné a môžete sa s tým tak trošku pohrať. Takže všetky boli dobré. Tá koncentrácia tých účinných látok tam nie je taká vysoká ako pri The Ordinary, ale vlastne preto ich môžete napríklad aj kombinovať medzi sebou, pretože nie je to také vysoké, napríklad pri The Ordinary nemôžete kombinovať jednotlivé séra medzi sebou. Čiže zaujímavá značka, keď sa radi hrajete s kozmetikou, miešate si vlastné veci a chcete trošičku mať možno niečo tak akože vlastné, že to prispôsobíte vlastným potrebám, tak táto značka The Potions je pre vás. Posledné sérum je od The Ordinary, niacinamid 10% azinok. Mala som jeden čas minulého roku takú trošku horšiu pleť, tak toto som si opäť zaobstarala, pretože to je skvelé, keď máte akné alebo tak upchané pory, naozaj pri pravidelnom používaní to robí zázraky. Budem pokračovať produktmi na očné okolie. A mám tu takúto veľmi zaujímavú vec, volá sa to Acropass Retinol Microcone Patch a sú tu takéto polmesiačiky pod oči, ktoré obsahujú takéto mikroihličky. Vy si to nalepíte pod očné okolie, vtlačíte si to, tie mikroihličky sa tak zapichnú do tej pleti, cítiť to. Aj by som to možno nazvala takouto, že bolesťou. A tieto mikroihličky potom, ako máte zapichnuté v tej pleti, sa tak jemne tam rozpustia a pôsobia hlbšie. Balení sú ale 3 a je to aj dosť drahé. Ťažko povedať, čo malo nejaký účinok, pretože po 3 použitiach viete, niečo také to treba používať pravidelne, aby to bolo nejak vidno, ale tak určite to niečo robí a je to asi fajn. Ináč to máte mať aplikované 2 hodiny, takže 2 hodiny to máte na pleti. Ono to už po nejakej tej polhodinka necítite, že tam máte, neboli to už. Čiže pokiaľ máte ten budget, chcete skúšať nové veci, tak toto je dobrá vec, ale je to vec, ktorá naozaj asi uvidíte efekt, keď to budete používať pravidelne a nie že iba raz, takže treba na to taký väčší budget, lebo nie je to s týmito mikroihličkami, takýmito keby tie náplasty sú dosť drahé. A potom to máme už iba klasické náplasti pod očné okolie. Prvé bolo od Essence, to si myslím, že mala v nejakom adventnom kalendári, takéto vetičky. Bolo to celkom fajn, ale nepovedala by som, že by to bolo veľmi hydratačné. Bolo to aj veľmi hrubé. A za mňa to je skôr tak akože nejaká dizajnovka na efekt, pretože to nejaké hviezdičky či srdiečka sú to. A skôr takéto asi na fotku ako funkčnosťou. Takže za mňa veľmi nie. Čo ale vám musím odporúčiť je Heimish
Hydrogel Eye Patch Bulgarian Rose Water. Toto obsahuje rúžovú vodu, tú bulharskú, a toto je naozaj skvelé hydratačné. Čiže pokiaľ potrebujete hydratovať očné okolie, toto je úžasné. A pokiaľ potrebujete rozžiariť očné okolie, napríklad máte také tmavé kruhy pod očami, tak odporúčam toto od Goodle Green Tangerine Vita C. Toto obsahuje vitamín C a ten viete, že vie veľmi pekne rozžiarovať pokožku, takže toto pri pravidelnom používaní vám vie rozžiariť a trošku presvetliť to očné okolie. Taktiež tam máte v každom 30 párov, čiže 60 kusov, čiže na 30 použití. A potom tu mám od Revolution Skincare Bakuchiol. Neviem, či to ešte predávajú, či Revolution má nejakú skincare. Oni boli dosť aj nejak populárni nejakú tú dobu. Teraz oni boli aj, mali aj vlastný e-shop, potom už ho nemajú. Myslím, že ho viete nájsť už iba na Notine niekde. A neviem, či majú vôbec stojany v DM-ke. Myslím, že aj tie tam nejak sa trošku to nejak zredukovalo. Takže neviem, či to ešte majú v predaji alebo nie. Bolo to celkom slušné, ale nie až tak výrazné ako tie dve predchádzajúce, ktoré som odporúčala. Takže tak jediné, čo vás môže napríklad nalákať, je ten Bakuchiol, ktorý tam je. Ale ako vravím, nebolo to ničím výrazné. Čo vám ale musím odporúčiť, sú náplasti na akné od Cosrx, Acne Pimple Master Patch. Oni majú ešte aj čiernu verziu. Jedna je lepšia ako druhá, ťažko povedať, ktorá je lepšia, ale sú skvelé naozaj. To akné sa oveľa rýchlejšie zahojí. Toto naozaj, že funguje, takže pokiaľ ste tomu neverili, verte tomu, vyskúšajte to, stojí to za tie prachy, pokiaľ máte častejšie akné. A teraz sa môžeme vrhnúť na platené masky. Mám ich tu na dosť veľa. Dúfam, že si ešte pamätám, ktorá bola aká. Začnem týmto veľkým pakom. Saborino Premium a názov veľmi neviem, pretože všetko je v japončine. Takto. Bol to takýto set 30 mask, ktoré boli určené na ráno. Ja som to chcela nahradiť tými maskami od už neviem, holika, také so zeleným čajom, také ranné, ktoré som mala, ktoré som milovala, už nevyrábajú. A našla som toto. Tieto sú tiež ranné masky. Boli dosť málo napité tou tekutinou, musím povedať. A zanechávali nejaký taký divný povlak na pleti ráno. Ja som ich dopoužívala, ale nepoužívala som ich veľmi rada. Toto veľmi nemôžem odporučiť. Ok, tu mám potom ďalej Technique Calming Sika Sheet Mask. Myslím, že tá bola taká zabudnutelná celkom, lebo si ju nepamätám, že som ju používala, ale používala som ju. Takže asi nic moc. Ktoré masky mám ale veľmi rada, sú tieto od Koriky. Korean Heritage Artemisia. Mala som aj iné ďalšie, tieto sú veľmi dobré, je tam neskutočne veľa tekutiny, sú veľmi napité tou tekutinou, čiže ostane tu ešte veľa, ešte možno jedno použitie, alebo si môžete vlastne nechať a použiť to potom ako sérum napríklad ďalší deň. Veľmi dobré, veľmi hydratačné, tieto od Koriky odporúčam. Taktiež sú veľmi dobré aj tieto od Ondo, neviem, či tu mám ešte viac týchto. Asi nie, tieto od Ondo je taktiež korejská kozmetika, toto je konkrétne tiež Probiotics Sika Water, čiže obsahuje probiotika, Sika, niacinamid, čiže taktiež bola veľmi dobrá hydratačná maska, taktiež veľmi veľa tekutiny tam bolo, takže taktiež toto môžem odporučiť. Rovnako aj tieto od It's Skin, koľko ich tu ešte mám, myslím, že tieto sú všetky, dvoje som použila, obsahujú aloe vera, čiže také skôr upokojujúce, hydratačné, taktiež veľmi, veľmi dobrá maska. Potom tu mám, to bolo úžasné, od Som by Me, Juja Niacin, obsahuje niacinami, čiže toto napríklad je skvelé, pokiaľ máte problematické šťuple, rozšírené pory, taktiež potrebujete rozžiariť pleť, naozaj skvelé. A moje úplne, že najobľúbenejšie masky, to ich tu ukazujem už neviem ako dlho, oni sa už nevyrábajú. Ja som si ich ešte nechávala, myslím, že to sú posledné kusy, ešte možno mám jeden kus v zásuvke, ale už ich spotrebúvam, lebo neviem, kedy sa majú spotrebovať, asi sú už aj po spotrebe. Niekde tu nie je nikde napísané, že kedy sa majú spotrebovať. A sú tieto od Catrice, tieto Disney Princess. Mám tu túto Bellu, čo to je Ariel a Pocahontas. Skvelé naozaj, že je najlepšie hydrogelové masky, aké som kedy v živote mala. Tá pleť je po nich taká rozžiarená,
krásna. Proste toto, keď začnú znovu predávať alebo predávali, tak ja si kúpim asi 100. Ďalej tu mám Detto Skin Black Bubble Mask. Táto taká bola bublavá, vybola na pleti. Neviem, tie bublinky. Tie bublavé veľmi nemám rada, nevidím tam nejaký efekt. Oni by mali byť nejak hĺbkovo čistia celá bubletom na povrchu. Neviem, za mňa. Akože je to fajn, ale nevidím nejaký veľký efekt. A potom tu mám poslednú masku Maison Joyful Time Essence Bamboo. Tá myslím, že bola tiež dobrá. Ale nepamätám si ju veľmi. Takže tak. A pôjdeme ďalej na krémy a nejaký takýto klasický krém tu nemám. Mám tu lotion, to je také akoby mliečko od značky Benton Snail Bee High Content Lotion. Čiže toto je niečo ako krém, ale trošku také akoby viac vodnatejšie, mliečnejšie, ľahšie. A toto obsahuje vlastne ten extrakt z slimáka, ale aj z tej včelej kašičky, čiže takýto mix včelieho a slimačieho. Oni majú celý rad a je to veľmi dobré. Toto trošku bolo také akože hutnejšie na mňa. Myslela som, že to bude ľahšie, ale hutnejšie, ale dopoužívala som to a bolo to veľmi dobré, lebo tie slimačie záležitosti robia to svoje dobré na tej pleti. A potom tu mám dvoje masky na spanie. Prvá maska je značky Peyo, to som už musela dopotrebovať, to mám strašne dlho, ale ja som si to odkladala. A je to My Peyo Sleeping Pack. Toto je jedna z top masík na spanie, ktoré mám, ktoré som mala. Ona bola taká gelovitejšia, veľmi ľahká, osviežujúca a rozžiarujúca. Akože, neviem, či to nie je aj moja najobľúbenejšia maska na spanie, akú som kedy za celý čas mala. A ďalšia je značka Akoje Reviving Sleeping Pack. Tuto som nedopotrebovala. Ono to bolo celkom fajn, ale mám ešte iné masky na spanie, ktoré som používala radšej ako túto. Neviem, konzistenčne mi to nejak nesedelo, nie že by to bolo veľmi zle, ale používala som radšej iné masky na spanie, ktoré mám. A táto mi expirovala a už to nechcem veľmi používať, takže to vyjadzujem. A potom taktiež masku, ktorú som tiež nespotrebovala, je to od Skinik Peel Off Mask. Je to taký ten štýl masky, ktorá vám strhne pomaly polku tváre. A takéto veľmi nemám rada, použila som ju raz a povedala som si, že nie, díky. A už medzi tým samozrejme, že aj expirovala. Takže toto tiež veľmi nie. Ostávajú mi tu už iba SPF-ka a mám tu dvoje označky Beauty of Joseon. Prvá SPF je to klasické, Beauty of Joseon Relief Sun Rice Probiotics, to je najlepšie SPF-ko, korejské akože ever, odporúčam ho. Ultra ľahké, neviete, že ho máte, neviem ako môže také ľahké SPF-ko existovať. A to druhé je to tyčinkové a je to Matte Sunstick Mugwort and Camellia. Toto je zmatňujúce tyčinkové SPF-ko. Pokiaľ chcete tyčinkové SPF-ka, chcete niečo akože matnejšie, alebo mať masnú pleť, tak toto je to, ktoré si vyberiete. Takže odporúčam ho tiež. Rika nám to robí v pozadí také divné zvuky, nevšímame si ju. Ďalšie korejské SPF-ko je Nimbusin Clear Filter Sun Essence. Taktiež veľmi dobré, veľmi ľahučké bolo. Taktiež ho odporúčam. A taktiež veľmi a ultra ľahké, ja by som naozaj porovnala aj k tomuto od Beauty of Joseon, je toto od Santik. I'm Vegan Sun Serum, čiže pokiaľ chcete nejaké vegánske serum, tak tomuto máte rovno aj v názve. Taktiež veľmi, veľmi ľahučké, skvelé bolo, mám iba vzorku a neviem nikde zohnať plné balenie. Lebo tu som mala v nejakom adventnom kalendári, ale ten e-shop nepredáva túto značku a na takých ako Jesta alebo Stylevana som tú značku nevidela, takže neviem, kde mám zohnať. A posledné SPF-ko je od DMky, ich poznačka Sundance. Taktiež akože bolo celkom fajn, ale som ho používala skôr, lebo to je na tvár a dekolt, takže som používala viac na dekolt a tieto veci, alebo na tvár. Predsa len tieto korejské sú konzistenčne ľahšie a lepšie ako bolo toto, takže toto som potom dopoužívala tak na dekolt a na ruky a tak. Ale tiež bolo fajn, pokiaľ sa chcete pohybovať napríklad že v drogerke, nechcete korejské a chcete vlastne drogerku za takú smiešnú sumu, tak toto je tiež akože slušné. A skincare ukončíme produktmi na pery. Mám tu Laneige, veľmi vyhypovaná maska na pery, Lip Sleeping Mask v príchuti Apple Lime. Veľmi dobrá maska, odporúčam.
A potom sú tam klasické balzamy na pery. Prvým je Alverde Lippenpflege Bio Calendula. Veľmi dobrý balzam, myslím, že to je moje druhé balenie, ktoré mám. Potom tam nejaký hemp balzam, to myslím, že mi kúpil brat s nejakým konopným olejom. Taktiež ako slušné. A veľmi dobre bolo aj toto Peyote Hydra 24, ale neviem, či by som dala toľko peňazí za obyčajný balzam, takže, ale fajn. Ale z týchto asi najlepšie je to Alverde a potom Laneige. A teraz sa môžeme vrhnúť na telovú kozmetiku a začnem s prcháčmi. Ja zbožňujem sprchače Rituals, najmä aj tieto ich shower gels. On vyjde od ťa taký gel, potom napeníte a sa z toho stane obrovská hustá pena. Toto je tiež úžasná vôňa. Pokiaľ ste ešte nikdy neskúšali, odporúčam. Sú drahšie, ale stojí to za to. Potom tu mám aj také klasickejšie ako Avon, môže už mi šíbe Avon, Creamy Fantasy, Shower Gel, to je karamel, almond a vanilka. Nie je to úplne vôňa, ktorú ja by som preferovala, ale myslím, že som dostala k nejakému nákupu. Potom Yves Rocher Green Tea Scent, toto je tak osviežujúce, také fresh, naozaj že skvelé napríklad na leto. A pokiaľ máte telové akné, napríklad v oblasti ramien alebo chrbta alebo tu na dekolte, tak vyskúšajte toto od G9 Skin AC Solution Acne Body Wash. Poď Rikuška. Toto je také, akoby trošku vysušuje tú pokožku. Budete mať taký pocit, keby ste sa umýli s klasickým mydlom. Taký trošku keby vrzgavý pocit. Takže ono asi sa snaží odmasť a vyčistiť tak hlbšie tú pleť. Takže toto vyskúšajte a malo by vám to pomôcť. A potom tu mám takéto sprcháče, ktoré som mala pri parfúmoch Davidoff a Boss. Akože tieto voňajú presne ako tie parfúmy a ono, keď sa týmto natriete, potom sa dáte ten parfum ešte k tomu, tak akože voňate na 100 metrov. Naozaj, že je to dobré, ale myslím, že tieto veci nedajú ani kúpiť osobitne. Možno iba, keď sú nejaké Vianoce, nejaké balíčky, tak v tých balíčkoch. Takéto ponožky hydratačné od Petit Fille. Pekne to hydratujete nohy, čiže pokiaľ máte napríklad suché pety, to je napríklad dobré po zime alebo na jar, keď si idete prvýkrát nejaké sandálky a ešte ste neboli na pedikúre a chcete, aby tie nohy vyzerali krajšie, tak takéto ponožky sú fajn a to isté platí aj s takýmito rukavicami. Toto je konkrétne 11 Village Factory, myslím, že som to mala v nejakom adventnom kalendári. Pekne to tak zhydratuje tie ruky. Antiperspirant, môj najobľúbenejší od Nivea, Pearl and Beauty, týchto som spotrebovala už ani neviem koľko, naozaj sa nedá spočítať. Oni to mali aj v takomto tuhom, ale myslím, že tie tuhé už nemajú, majú už iba spreje a potom takéto guličkové, takže teraz použijem tieto guličkové. A potom tu mám telové mlieka, alebo telové krémy, Sanctuary Spa, Lily and Rose Collection. To sa používa na mokrú pokožku, čiže vy sa osprchujete. A keď ste ešte mokrá, tak tento krém si nanesiete na tú mokrú pokožku a potom sa utriete. A naozaj to robí zázraky a tá vôňa je neskutočná. A potom tu mám ešte od Rituals Spring Love a to takýto body mist, čiže nasiekate si to na seba, napríklad keď si nechcete napríklad dať telový krém alebo mlieko, tak dajte si napríklad toto, napríklad v lete. A pokiaľ chcete voniať úžasne v lete, tak tento Sol de Janeiro Bam Bam Cream, toto je proste akože, ja sa ešte musím raz čuchnúť, lebo tak dobre vonia. Oh, bože. A potom produkty na intimnú hygienu, ja používam iba Lactacid, buď takýto sensitive, alebo tento antibakteriálny, tieto sú veľmi dobré. No a pomaličky sa nám to blíži ku koncu, mám tu vlasovú kozmetiku. Začala by som asi týmto peelingom od Aromatiky. Aromatika Rosemary Scalp Scrub. Ešte tu trošku ostalo, lebo som to nevedela vytlačiť. Ono sú také keby solné zrniečka spolu s nejakým produktom, rozmarínom a takto, je to osviežujúce a máte takýto zobáčik, ktorým si to takto viete dať na pokožku, pretože to sa aplikuje na pokožku, nie na samotné vlasy a potom si robíte takýto peeling, vie vám to odstrániť odumreté kožné bunky. Čiže je to celkom dobre. Trošku ťažšie sa to aplikuje, lebo je dosť také husté, ťažšie to vychádza. Ale keď na to prídete, tak je to fajn. Je to veľmi dobrý produkt.
Potom by som išla na nejaké šampóny. Tu mám šampóny proti lupinám, ako sú Nizoral alebo Ducray Kelual DS. Tieto sú asi najsilnejšie šampóny proti lupinám, ktoré aspoň mne pôsobia. Takže keď mám naozaj že veľmi silné lupiny, tak siahnem po týchto dvoch. Čiže buď jedno alebo druhé, obe sú dosť drahé. Taktiež veľmi dobrý peeling, som vám ukazovala aj v obľúbencoch, je tento od Delia. Je to vlastne kyselinový peeling, obsahuje kyseliny, taktiež to nesiete na vlasovú pokožku pred umytím vlasu, necháte pôsobiť 10-15 minút a potom si idete umyť vlasy a taktiež je to lepšie, ako sa s týmto babrať. Ale toto vlastne je taký akoby mechanický peeling a toto je chemický peeling. Ale tento mám radšej. Ďalší šampón je od Alpha Parf Milano Nutritive Low Shampoo. U nemu som mala aj masku, používala som ich ako set. Vlasy boli veľmi pekné, ale nejak to nezanechalo niečo také, že by som si chcela kúpiť plné balenie, lebo tieto sú mini. To tiež mala si nejakom Notino box alebo takto. Akože slušné šampóny, ale nič také prevratné. Taktiež to isté platí o tomto Cloran Strengthening Hair Loss. Toto by malo proti vypadávaniu vlasov. Nevšimla som si, že by to robilo niečo ako proti tomu vypadávaniu vlasov, takže asi takto. Ale šampón, ktorý som si všimla, že robil niečo iné s mojimi vlasmi, je tento od British M Kombucha Shampoo. Tie vlasy boli krajšie a lesklejšie. Naozaj, že wow, to som si hneď všimla veľký rozdiel, takže dopotrebujem šampóny, ktoré mám doma ešte nakúpené a potom si z tohto kúpim veľké plné balenie, majú aj, myslím, že 500 ml veľké balenie, to budem používať, lebo toto najkrajšie, čo mi urobilo vlasy za celý minulý rok, bol tento šampón. A potom tu takéto treatments, takéto ampulky od Farmstay, myslím, že ich bolo 12, neviem, kde je zvyšných, ale nechala som si tieto. Tieto sú také zvláštne, pretože on ich musíte rozrábať v nejakej nádobke 1:1, čiže tu je 13 ml, čiže 13 ml vody. Určite nedávajte viac vody, lebo budete mať veľmi vodnaté. Čiže najprv odporúčam dať do nádobky toto a potom priliať vodu. Zmiešate to a vznikne vám z toho také akoby klasická maska na vlasy a naaplikujte si na vlasy, necháte pôsobiť. Ja mám dlhšie vlasy, takže som musela použiť 2 ampulky na aplikáciu, lebo jedna mi nestačila. Čiže keď máte kratšie vlasy, bude stačiť jedna, keď dlhšie, tak 2. A vlasy sa ľahšie rozčesávali, boli krajšie, čiže robí to niečo, toto, používala som to častejšie, majú aj iné verzie, toto je červená verzia Damage Clinic Hair Filler sa to volá, ale majú aj žltú a modrú a chcem vyskúšať ďalšie verzie. Taktiež ako slušnej aj toto od Rated Green Hibiscus, ale myslím si, že tieto od Farmstay mi urobilo väčší efekt na vás, ľahšie sa rozčesávajú ako toto, ale toto je fajn. Potom tu mám treatment od značky Lador ACV, k tomu som mala aj šampón a keď používate šampón a kondicionér spolu, toto sa týka vlasov, tak nevšimla som si, že by to s vlasmi niečo robilo, ale robí to, že vlasy sa menej mastia. A to je super, pokiaľ máte masné vlasy a hľadáte niečo, čo trošku predĺži životnosť tých vlasov, tak mne funguje toto. Ale nikde to na obale nepíše, takže nemusí vám to fungovať. Mne to funguje takto, tento šampón aj treatment. Používala som ich spolu, ale šampón som spotrebovala skôr. Takže za mňa toto je môj obľúbenec tiež, ale neviem, či bude fungovať každému. Ešte som sa nikdy... Pozerala som aj na nejaké recenzie na toto a nikto tam nespomínal to, že mu to robí to isté ako mne. A dostávame sa ku poslednej kategórii v rámci týchto spotrebovaných produktov a je to dekoratívna kozmetika. Nie je toho veľa, takže to prejdeme celkom rýchlo. Začala by som asi s make-upmi. Vyradzujem tento make-up Estée Lauder Double Wear Nude verziu. Zbožňujem Estée Lauder Double Wear, ten klasický. Ten je úžasný, ten prežije všetko, je to môj ultimate favorite product, čiže pán make-up. Nenašla som make-up, ktorý bol lepší ako tento a potom som si kúpila túto verziu Nude. Ono to malo byť také, že ľahšie, sviežejšie a malo to teda, keby ste mali no make-up look, ale toto vôbec nedržalo na pleti. Vôbec. A skúšala som to po nejakom ďalšom čase, naposled minulého roku, vôbec nedrží na pleti, úplne sa to rozbíja.
tak ako je dobrý ten klasický Estée Lauder, tak je tento zlý. Aspoň teda na mojej pleti. No, tento make-up je akože úplne, že topka od Belle, Hypoallergenic Matte and Cover Makeup. Pokiaľ chcete taký finish, že no make-up look s takým trošku vyšším krytím, nie úplne ako nejaké bibičko, tak toto je takéto niečo na hranici medzi tým no make-up look a už takým make-upovejším lookom. Naozaj, že je to asi taký ten najprirodzenejší make-up, aký mám. Nemá samozrejme až takú trvácnosť, ale na to, že stojí pár eur, neviem, čo ešte vyrábajú, teda, ale tento je super a vydrží aj celkom slušne na to, že je to drogerkový make-up. A rovnako na tom je aj, sú tieto od Essence. Tento je Hello Good Stuff, Tinted Beauty Cream a tento je You Better Work. Ja nie som si istá, či vyrábajú, som nebola tak strašne dávno v drogerii, a aj keď tam som, tak nepozerám po make-upu, lebo mám ešte veľkú zásobu make-upov a proste už teraz ani make-upy veľmi netestujem. Ja sa teraz primárne sústredím na skincare, viac ako už na tú dekoratívku, čo ste si možno všimli. Ale tieto boli moje obľúbence a už také sa nemusím rozlúčiť. A neviem, či vyrábajú. A rovnako taký pekný, akoby... Toto je niečo medzi sérom a dekoratívkou. Nevedela som, kde to zaradila, dávam tam ku dekoratívke. Je to Lumen Invisible Instant Glow Beauty Serum. Je to sérum, ktoré zároveň aj kryje. Čiže budete mať tak nádherne, že rozžiarenú, tak zdravo rozžiarenú pleť, ale zároveň to jemne kryje, ale nečakať nejaký niečo ako bibičko a zároveň je to aj sérum. Čiže niečo možno ako nejaké korejské cushion, oni robia takýto štýl produktov. Čiže toto bolo veľmi, veľmi dobré. Od Lumen Natural Perfection CC Cream, tento som veľmi nemala rada, tento bolo tak na tej pleti vidno, že mám tam niečo, ale zároveň to ani veľa nekrylo. Chápete to, že keď tam už niečo mám, tak buď nech to kryje, alebo nech to nie je tak viditeľné, keď to nekryje dobre. Takže tento zase neodporúčam. A potom tu mám Face Primer. Začala som nejak v poslednom čase používať Face Primer. Používala som ich dávnejšie, potom som prestala, teraz znovu som začala ich používať. Je takáto fáza. A tento som už dopotrebovala, už som musela dopotrebovať, už je to staré. Too Faced Hangover, toto bolo také úplne, že ľahučké, rýchlo sa strebávalo. Nie je to takéto silikónové, ale nič také, čo akoby stojí na pleti, ale on sa tak strebe, toto som mala veľmi rada, takéto osviežujúce to bolo. Moja úplne najobľúbenejšia maskara Gabriela Salvete Eyeliner, klasický eyeliner, a toto je odtieň 32. Musím si ich dokúpiť, dúfam, že ich ešte predávajú. Tieto sú skvelé, pretože oni sa neotláčajú, nerozmazávajú sa, aj keď si dáte napríklad do vodnej linky, oni tam ostanú. Iné, keď si dáte, tak sa začne tak rozmazávať, máte ich potom večer všade. Toto je naozaj linka, ktorá stojí, drží a nerozmazáva sa a zároveň sa aj dobre nanáša, je veľmi mäkká. Neviem, ako to urobili, ale toto sú najlepšie linky, aké som kedy v živote mala. A potom tam takéto lepidlové pero od Tati Lashes. Je to v podstate linka v pere, ktorou si viete urobiť linku. Na jednej strane to bolo farbené. A tá linka je lepivá, takže nepotrebujete lepidlo a na to si dáte riasy. A na druhej strane je to priehľadné, čiže nakreslite si akoby linku, ktorá nebude viditeľná, keď nechcete napríklad linku, a na to si dáte riasy. Veľmi dobrá vec, pokiaľ niekto nevie pracovať s lepidlom, ale lepidlo je tak bezpečnejšie, lepšie drží. Toto sa môže vám počas dňa možno trošičku pri krajoch odliepať, lebo tohto tam neviete naniesť také množstvo ako napríklad toho lepidla, čiže asi tak, je všetko má sa výhody, nevýhody. Takže to bol posledný produkt týchto bye-bye produktov, čiže spotrebovaných produktov, a dúfam, že som vám tu dala nejaké dobré tipy a teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte!